Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock. BMW vyrobilo minivan. Chápete a uvedomujete si to? Active Tourer je presný konkurent pre Mercedes triedy B. Je to vlastne koncept, ako dávno priniesol Megane Scenic, Corolla Verso a podobne. Prosto malé MPV. Dokonca ho už robia aj 7 miestne. Volá sa Grand Tourer. Potrebuje BMW takéto autá? Pochybujem. Mníchovský manažment sa ostatných 5 rokov snaží vyplniť naozaj všetky automobilové kategórie. A to BMW neprináleží. Nie len, že BMW robí predokolky a trojvalce, ale zároveň stále až prehnane výkonné motory. Ako v tomto prípade. Kto má chápať logiku označovania? Ak poviete, že máte BMW 225i, každý má pred očami malé, atraktívne kupé. Nie dodávku pre drobisk z celej ulice. Pred časom sme sa predsa dozvedeli, že párne čísla budú označovať šmrncovnejšie, atraktívnejšie modely. BMW Rado 2 rovnako ako Rad 4 a 6 budú imidžové, športovejšie verzie ako Coupé, Cabrio alebo Grand Coupé. Ako do tejto logiky zapadá BMW 2 Active Tourer? Majiteľovi je však vlastne úplne jedno, ako sa auto volá. Podstatnejšie je, ako poslúži. Nuž? Tá kamera, keď nie je špinavá, má nádhernú zobrazovaciu schopnosť. To je doslova ako pozerať kvalitnú digitálnu televíziu. Málo ktoré kamery sú tak kvalitné, ako je táto. BMW argumentuje tým, že takéto auto existuje preto, lebo v portfóliu tých potenciálnych klientov, ktorí by mohli chcieť BMW, neboli auta pre rodinu. Čo si celkom nemyslím, a na druhej strane túto kategóriu predsa pekne pokrývalo Mini s autom, ako je Countryman alebo možno Paceman. Chápem, BMW sa minuli asi všetky čísla, pretože aktuálne voľná je len 0, 8 a 9 a je asi logické, že so žiadnym z nich sa toto auto nemohlo označovať. Ale nemohla to byť skôr jednička? No ja neviem. Každopádne, toto je prvé auto s pohonom predných kolies od BMW v historicky vôbec. A kým som svojho času pri testoch Miniasov rôznych modelov konštatoval, že ak by BMW kedy vyrobilo auto s predným pohonom a keby malo mať jasné vlastnosti, môžeme zistiť alebo objavíme práve na Miniasoch, obávam sa, že celkom to v tomto prípade neplatí. Active Tourer má jednoznačne veľmi dobre urobený podvozok, ale už by som o ňom nemohol tvrdiť, že je rýchlejší než motor. Minimálne v tejto verzii nie, pretože máme na vyskúšanie verziu 2.5i, čo znamená, že pod kapotou je preplňaný 2-liter, ktorý poznáme z iných aplikácií ako 2.8i alebo 2.0i. To znamená softverovo upravený na takú stredne výkonnú verziu, maximálny výkon 231 koní. Dobre, počúvajte, z 0 na 100 za 6,6 sekundy. Maximálka 240 km za hodinu. Kto toto môže v MPVčku vôbec potrebovať? OK, nemusíte si kúpiť túto verziu. Ponuka motorov začína pri 214D, 16D, 18D, 20D. V prípade benzínových motorov máte na výber trojvalec 18i, 20i alebo 25i. Prosto paleta motorov naozaj ohromne široká. Auto je k dispozícii aj s pohonom oboch náprav xDrive. Prosto vyrábať nabombované MPVčko vôbec nedáva zmysel. Hlavne nie, ak vám to pri jazde v meste bude pravidelne žrať okolo 9 litrov na 100 km. Napriek tomu, že
Výrobca by si želal, aby to bolo len 7,2. Priestrannosťou je interiér viac než štedrý. Pravdepodobne úplne narovnako ako v Mercedese triedy B, keďže toto je naozaj úplne najhlavnejší konkurent a v zásade asi jediný konkurent, pretože kto by potreboval prémiové MPV? Ja neviem. Kto by potreboval MPV za 55 000 eur? Toto je auto za 55 000 eur a to ešte nie je plná výbava. Je tu plno prvkov, ktoré by sa v takýchto kategóriách ani neobjavili, nebyť BMW. Ako nastaviteľný aktívny podvozok? Na čo to kto môže potrebovať? Samozrejme, BMW to má v ponuke, tak keď to klient zaplatí, prečo by ste si to nemohli objednať? Naopak, ocenil by som klasický head-up display, nie tento plastový panel tuto predo mnou. Lacné riešenie, ktoré BMW ponúka pre Mini. Oni predsa prišli s tou myšlienkou premietania na čelné sklo. A tak z ergonomického hľadiska, tu sa nedá hovoriť ani o ergonomickom nebi, dokonca ani o očistci. Toto je ergonomický súterén, by som povedal. Sedačky sú hotová katastrofa. Ja dúfam, že sa dajú do tohto auta objednať aj iné, pretože spodná časť má ohromne tvrdé boky, ale zároveň žiadne bočné vedenie. Rovnako tak v hornej časti žiadne bočné vedenie, veľmi krátky sedák, a to keď poviem ja pri 175 necelých cm. Veď to je hotová hanba. Head-up display. Ja stále vidím tie číselka na rozhraní čelného skla a stierača. Čiže na veľmi kontrastných plochách, čiastočne na kapote, vyšší človek to vidí ešte nižšie a viac smerom dovnútra do prístrojovky. Pritom pôvodný koncept, pôvodný návrh bol prevzatý zo stíhačky a z tých bojových lietadiel, že vám to čísla a tie informácie premieta do nejakej abstraktnej vzdialenosti pred vami na cestu. Čo sa týka dosahu ovládacích prvkov, ergonomicky úplne v pohode. Samozrejme, je to BMW, takže absolútne všetko nezatratili. Ale tými sedačkami a tým, že sa vlastne po celý čas v tomto aute, nech sa akokoľvek snažím, cítim, ako keby som tu bol na návšteve a nie ako keby som šoféroval svoje auto, o spokojnosti nemôže byť ani reči. Ohromným plusom je variabilita zadných sedadiel. Nielen, že sú delené 40, 20, 40, a pre prevážanie malých aj veľkých úzkých a dlhých predmetov úplne výborné, pretože aj sedadlo spolujazca je možné úplne sklopiť. Variabilitou interiéru je toto auto hotová rozprávka. Rovnako nastupovaním úplne super, pretože jeho svetlá výška aj vôbec posadenie karosérie je vyššie, príjemnejšie, takže možno pre zámožnejších dôchodcov dalo by sa povedať ako stvorené. Auto je naozaj robustné, široké, dostatočne ťažké, nie je to taká krabička, ktorú si bude vietor pohadzovať po ceste, ani pri jazde na diaľnici. Čo už majiteľovi jedno asi úplne nebude, je ako to auto vyzerá. A teraz, pardon, neviem ako vám, mne sa to auto páči zozadu a z boku. Pretože je takmer na nerozoznanie od béčkového Mercedesa, je to jeho hotová kópia. Ale akýkoľvek pohľad spredu, nehnevajte sa na mňa, ale absolútne rozumiem Petrovi Schreierovi, bývalému dizajnerovi VW Group, ktorý kreslil aj také ikony ako Audi TT a mnohé iné ohromne krásne, úspešné vozidlá, ktorý sa na nedávnom ženevskom autosalóne otvorene pustil do dizajnerov BMW v tom, že dizajn BMW Active Tourer je fiaskom. Ja to bohužiaľ musím potvrdiť, pretože tá predná časť, keď sa na ňu pozeráte trošku dlhšie, vám pripomína, ako by bolo na Megane Scenic prilepená predná časť BMW 2 alebo 3 sedan, prípadne coupe. To auto doslova vyzerá, ako keby bolo takou fotomontážou a kolážou dvoch rôznych vozidiel. Že keď sa na to z diaľky pozerám, tak mám fakt dojem, že Megane Scenic niekto odrezal ako salámu predok a nacapil tam dvoje ľadvín, len aby to bolo BMW. Doslova takto na mňa pôsobí. Ale okej, možno sa nájdu ľudia, ktorým F45, teda dvojka Active Tourer, dizajnovo vyhovuje. Ale ešte som sa nestretol s jediným človekom, ktorému by vyhovovalo sedenie na týchto predných sedadlách. Je nepríjemné pre vysokých, nízkych, širokých aj chudých, jednoducho všetkým, koho som tu mal možnosť povoziť.
Lebo v konečnom dôsledku BMW ide v poslednej dobe len o dve veci. Naozaj len o dve. Čo najväčší zisk a čo najväčší počet vyrobených vozidiel. Ich plánom je vyrábať 1,5 milióna aut. Už dávno neplatí, že BMW je exkluzívnou značkou. A ja pre Boha ani nechcem, aby takové vyslovenie muselo byť. Ale robiť veci takto na silu? Veď tie obklady, akože dreva tu v interiéri. Hoď ktorá plávajúca podlaha vyzerá kvalitnejšie a je spasovaná kvalitnejšie ako toto. Pomoc. Pritom v mnohých prípadoch BMW má dobré technológie, aby sa tu mohli objaviť, ale ono ich akosi nie je ochotné pustiť alebo predať v aute takéto nízkej kategórie radu 2. Naopak vám tu napúčia motor, ktorého parametre sú lepšie než donedávna ponúkané 3-litrové 6-valce. Veď si to vezmite, 231 koní, veď to ponúkala v generácii E46 3-litrová verzia. 350 Nm? To auto dokáže ponúknuť tak srdcervúcu dynamiku. Z 0 na 100 za 6,6? Veď to nedokáže bar, ktorý hodheč. A toto auto je len jedným ďalším bežným modelom v ponuke. Aj keď ho môžete ovešať BMW M produktami. Mrzú to je napríklad to, že auto má automatický parkovací systém, no podobne ako head-up display, to nie je tá posledná, najnovšia vývojová verzia, ktorú má BMW Group v ponuke. Čo by? Tento vie parkovať len pozdĺžne, v žiadnom prípade nie priečne ani šikmo a na zaparkovanie potrebuje minimálne meter väčšiu medzeru, než auto skutočne má. Ale na druhej strane ani sa tomu nedivím, pretože pravdepodobne vďaka tomu ohromne silnému motoru má to auto tak zlý priemer otáčania, že vám na otočenie nestačí ani bežná trojprúdová cesta. Toto má byť rodinné auto pre maminu, ktorá potrebuje manevrovať pri škole, robiť tam všelijaké ekvilibristické cvičenia. Toto má byť auto do mesta, s ktorým prakticky každý manéver musíte robiť v podzemnej garáži na 2-3 krát. Ohromne milým detailom sú elektromagneticky ovládané sedačky na zadných, v zadnom rade a tie sú kompletne nastaviteľné. Nielen pozdĺžne, tak ako to svojho času priniesol už pred skoro 20 rokmi Renault na Twingu, a sú tu nastaviteľné aj opierky, čo je super vec, pretože ak je toto auto venované dlhým, ďalekým výletom, tak sedí tam ležmo nie je boh vie čo, a ja by som si sám ohromne rád v každom aute nastavil sklon operadla aj na zadných sedadlách. Žiaľ Bohu, je len veľmi malé percento vozidiel, ktoré túto vec ponúkajú. Všimnite si tú čistotu a tú ladnosť zadných partií. Ten stierač ju vôbec neruší, pretože je schovaný pod spoilerom. Bohužiaľ všetko prema svoje proti. Stierač pri svojej práci vodu vytláča hore sklom a tak keď ho prestanete používať, voda samozrejme steká a tak ho musíte zapínať znova. Čiže dizajnersky čisté a krásne riešenie pre pekné počasie. Mnohých by mohlo zaujímať, ako je na tom s podvozkom dvojka Active Tourer. Môžem povedať ohromne slušne. Ale aby to bol etalon medzi predokolkami, to ani zďaleka. A už vôbec neplatí v prípade minimálne modelu 25i, že podvozok je rýchlejší než motor. Bohužiaľ nie je. Pri prudkej akcelerácii auto doslova šklbe volán z ruky. Doslova máte čo robiť, aby ste auto udržali na ceste, vo svojom jazdnom pruhu. A pritom auto nemá samosvor. To už vôbec nepotrebuje. Zvukovo to takisto nie je boh vie čo. Auto skôr rapčí, než by príjemne hučalo. Pritom BMW ponúka Active Sound Design. Toto auto naozaj mohlo prinášať nejaký hrdelnejší, hĺbší, basovejší zvuk pri akcelerácii. Ocenili by ste komfortnejšie nastavenie pruženia. Vzhľadom na to, že toto auto stojí na síce 3. generácii, ale stále runfletových pneumatikách, je tuhšie, než by ste mohli oceniť.
je tušie, než by ste mohli potrebovať. Aj v režime komfort. A pokiaľ to zmením do režimu sport, auto stuhne nielen na riadení, nielen prevodovka sa začne správať agresívnejšie, ale stuhne aj prúženie. Dá sa povedať až nepríjemne. Doslova mi to pripomína športovo až pretekársky naladený podvozok. V MPVčku? Pane Bože, na čo by to komu bolo? Toto sú veci, ktoré sa naozaj pre dvojku aktív, ktoré neoplatí objednávať. Zhrniem ich a vymenujem. Určite by som nebral head-up display. Automatický parkovací asistent. Aktívny nastaviteľný podvozok. Je doslova nepríjemne tuhé to auto. Udrncané. 2-liter turbo benzín, čiže verzia 25i. Zbytočne silný motor pre takéto auto. Nič viac ako 17-palcové disky kolies. Zbytočne nekomfortné pre také auto. Toto sú veci, ktoré vám ušetria 10 000 eur. Toto auto nie je v plnej výbave a už je tu toho naloženého za 18 000. Chápete, za 18 000. Čo určite oceníte, by bolo Harman Kardon. Ozvučenie, ktoré je par excellence. Za volantom to auto ide úžasne presne, prosto riadenie je také, ako poznám od BMW. Extra preto, lebo v tomto prípade je to aktívne športové riadenie. Ale opäť, na čo by to kto potreboval v krabici, ako je táto? Brzdy sú šialene výkonné. Ako doslova vám vytiahnu oči z jamôk, ako slimákovi. Vám im plno vecí, ktoré BMW vymyslelo, fungujú skvelo, sú aj na tomto aute. Ale mnohé veci, ktoré vymysleli, tu ponúkajú v takej lacnej akoby demo verzii. Ach. Neviem, myslím, že už keď BMW išlo do takejto kategórie vozidiel, v ktorej teda konkurencia vôbec nespí a je tam niekoľké desaťročia. Aspoň s prvou generáciou auta v tejto kategórii, ktoré potrebuje vybudovať imidž, zázemie a vôbec zvyknúť tých klientov značky na takéto auta, sa mohli trochu v Mníchove posnažiť viac. A nie sa snažiť hneď z prvého vyžmýkať maximum šťavy v prospech zisku a neprospech ergonomie a vôbec spracovania. Mrzuté je tiež, že auto si nezapamätá, v ktorom režime máte chuť jazdiť. Chápem, že režim sport sa vypína sám, keď v tomto prípade to nie je režim sport plus, ktorý by aj deaktivoval trakčnú kontrolu. Ale prečo by si auto nemohlo celý týždeň pamätať, že chcem jazdiť v režime Eco Pro? Prečo by som to mal každé ráno znovu aktivovať? Naozaj sa snažím byť nezaujatý. Už povedzme, akceptujem to, že BMW vyrába predokolku. Aj to, že vyrába MPV. Dokonca 7-miestné MPV. Auta, ktoré s radosťou z jazdy nemajú nič spoločné. Ani nemôžu mať. Ale táto verzia dvojky Active Tourer je auto plné rozpakov. Je premotorované na to, aké má úlohy plniť. Je prevybavené na to, akým ľuďom má slúžiť. Nuli na 100 za 6,6. Brutál. 240 maximálka, brutál. A na čo? Je v ohromne veľkom kontraste to, čo to auto ponúka za peniaze, ktoré za to pýtajú.